Dobrý deň, môžem vám nejako poradiť? Vyberáme auto. Pre vás? Nie pre mňa, pre ňu. Aký štýl jazdy preferujete? Pomalý. Začiatočnička? Už niekoľko rokov. Máte vybratý konkrétny model? Červené, ale také tu nemáte. Lak vám pripravíme na objednávku. Fakt? Mhm. Máte aj extra odolný? Pri parkovaní máš ešte medzery. V ponuke máme parkovacie senzory a samozrejme aj kameru. No, to by som možno dala. Pri tebe je to povinná výbava. Tak, aký model vyskúšame? Tento? Mhm. Máte to poistené?